Projekt Blue Book. Projekt Blue Book bol oficiálny program amerického letectva, ktorý sa zaoberal vyšetrovaním neidentifikovaných lietajúcich objektov. Prebiehal v rokoch 1952 až 1969. Cieľmi projektu bolo určiť, či UFO predstavujú hrozbu pre národnú bezpečnosť a analyzovať všetky údaje, aby sa zistila ich povaha a pôvod. Tu sú top 3 prípady, ktoré dodnes vyvolávajú otázky. Prípad Kennetha Arnolda. Pilot Kenneth Arnold bol jedným z mnohých, ktorí nahlásili pozorovanie záhadných objektov, ktoré popísal ako lietajúce taniere. Tieto objekty sa pohybovali neuveriteľne rýchlo a v pravidelných formáciách. Arnoldove svedectvo, ktoré sa stalo známym, bolo spúšťačom celého fenoménu UFO, ktorý následne pritiahol pozornosť médií a verejnosti. Projekt uviedol, že to bol odraz slnečného svetla od hôr. Tento prípad sa považuje za jeden z najdôležitejších v histórii UFO. Prípad Lonnieho Zamoru. Policajt Lonnie Zamora zaregistroval záhadné zariadenie v púšti, ktoré sa zrazu objavilo na ceste pred ním. Viditeľ nebol v kontakte s dvoma humanoidnými bytosťami, ktoré sa rýchlo vrátili k objektu, ktorý vzlietol do vzduchu. Tento prípad je najviac dokumentovaný a považovaný za veľmi vážny. Zamora bol uznávaný ako seriózny svedok a nikdy nezmenil svoj príbeh. Hoci projekt neprišiel s presvedčivým vysvetlením, niektorí vedci a UFO nadšenci veria, že tento prípad je jedným z najlepších dôkazov o mimozemskom kontakte. Incident z Washingtonu. V lete 1952 boli nad Washingtonom pozorované rôzne záhadné objekty. Tieto objekty boli sledované radarom a videli ich aj vojenskí piloti. Tento incident sa stal veľmi známym, keďže sa odohral v hlavnom meste USA. Projekt bol neschopný poskytnúť presvedčivé vysvetlenie a označil, že tieto pozorovania sú spôsobené meteorologickými balónmi alebo inými prirodzenými javmi. Ale vzhľadom na množstvo svedkov, incident zostal v očiach verejnosti záhadou. Projekt Blue Book sa skončil v roku 1969.